ten ďalkový. Prvok. Tank má troch členov posádky, v strede sedí vodič, vidíte veliteľa a vedľa neho je nabíjač. Tank je nabíjaný automatickým karuselom, ktorý je na podlahe, tam je myslím, že dostatečne nábojov, za ďalších 20 nábojov je okolo hedve. Ďalšie vozidlo je vozidlo BVP-1, je to vlastne prvý model bojového vozidla
prekopy kanón Grom 76 mm hladkým vysokým kanónom bez stabilizácie. Prekopy bude určené na výsledné prekopy a ďalej na podporu. Kanón má ATS
to znači artilérijný tiak ak srední, je to vozidlo, ktoré bolo aj u nás v armáde, teda na Dukle pár kusov, bolo primárne určené na kráne 152 mm húfnic vlastnostných, má to traktový motor 54, naviac, vzadu sa viedla samozrejme posadka geostrelenská a plus výzbroj, je to veľmi obratné. Toto vozidlo je vozidlo Defender 22, vlastne to penkota toho vozidla, čo už bolo výzbroj z toho armády, čo vedel Tura. Toto vozidlo bolo veľmi moderné, má na výsad sonar. Ale na to bylo umiestnený, to je určené na posielanie dopredu a transkovanie cieľov. Vtedy si tam aj to vidíte, ako ďalšie vozidlo je to vozidlo
Zaja Technika, idú nám po sebe, dva príklady, to je to, Amáre, kde bola sa bola taká. Legendárna T-34, presnejšie T-34, 85. Konkrétne tento kus nesie známky ešte tej pôvodnej vojnovej výroby, čo vidno hlavne na veľmi hrubom opracovaní veže a takisto aj na kolesách podvozku, tie povojnové T-34 mali tie kolesá vojny na to, aby sa ušetrila oceľ. No a v rýchlom slede pokračujeme technikou nemeckou, respektíve máme tu jedného reprezentanta nemeckej vojnovej produkcie. Ďakujem za pozornosť.
na údusti a plamene, tak boli to úplne dragon. Toto Hugo určite poznáte. Nemecký stíhač tankov Marder 3. Posledne sme tu mali Marder 2. Marder 3 je špecifický tým, že to využívali zdroje českého zbrojárskeho priemyslu, ktorý bol mimoriadne vyspelý a po ukončení výroby LT-38 používali tieto kvalitné podvozky hlavne na nadstavke z nemeckej produkcie. Ide o pôvodne delostrelecký tak SDK-10, ale vyzbrojený takou netradičnou zbraňou v nemeckých službách a síce sovietským kanónom. Tu sú ale nemecké improvizácie, ktoré nemci robili doslova na kolene, ktorý vydával počas strelby. Ďalší nemecký Hattor, ale ja som ZKM 250
jedna konkrétne verzia, 250 na lomno 10, odlíšiteľná od ostatných verzií práve vďaka tomu schému. Typický príklad vedeckej improvizácie, ktorý sa na podvozok 9.1 použila režia kolesového transportu Skok Auto 54. Cieľo bolo to, že všetko malo samo 76 mm, vrátalo sa to ako vlastný tank a boli tam odvedujúce počty. Používame opäť vojnový exemplár nemeckého štátneho spojovacieho vozidla TR-40. Nebol tak často používaný na to vybelovanie, ale po kvalite jeho priechodnosti bolo preúžovaný na personál voľného Lazaretu. Vnútri aj špeciálne mapo, aby sa veliteľ mohol držať počas salutovania. Dokonca tam mali 64 skok. Stredný kolesový obrnený transportér bol vyrábaný v spolupráci s Polskom. V Polsku sa zvárali korby, ktoré ako náležite praskali. Motor je tá Tatra 138, prevodovka je Fraka Wilson. Nápravy pochádzajú od nás, vozidlo veľmi dobre plave. Zostývame nevie jazdiť, máte problémy, je to prevodovka, to prevodovka s predvolkou. No a Tatra 138 síce krivná, ale tieto bude v armádach. Tatra 138 bola jedno z najrozšírenejších vozidiel, bola Ja som vlastne to skoval.
Môžeme si zaraz písať. 13, Kolos, ten ťahák veľký. Je veľmi zácna, bolo málo, bolo to držia AP90, protiletecký svetlomet. Vpredu má generátor, ktorý poháňal vlastne motor Tatry. A svetlomet bol určený jednak na buď osvetľovanie pristávacie bloky, alebo naozaj ako vyhľadávací odložný svetlomet, ktorý ako svetlomet na jazdí letička. Takže si dovolili zaradiť tohoto nemeckého cyklistu druhej svetovej vojny na tom nemeckom cyklistu. A dovolili náhodou, pretože v druhej svetovej vojne mali na sajtke lafetovaným pokazom dobre videl vôbec MG34, ktorý naopak bol bežnou účastou automobil, ktorý slúžil jednak na prepravu munície, iného dôležitého vojenského materiálu, aj samozrejme vojakov. A prečami na tieto dočky dodávali aj mám taký pocit, neviem páli, či mám dobrú informáciu tých nočov, neviem, či nebolo vyrobených 600 tisíc kusov, asi plus minus, že bol to enormné množstvo. A viem to preto, že som mal včera tu možnosť a šancu si vypočuť. Ale to je to, ktorá pozícia, to je to pozícia, neopadne to pozícia.
tejto fáze si nepriatelia pravdepodobne odovzdávajú informácie o aktuálnom stave. Áno, nakoľko nepriateľ ďalšie diverzné činnosti v záujmovej oblasti.
Prešiel sa s nami. Nie je rozlúči, ale ukážu sa vám v kolej trase bodov. Ostrovského klubu. Ja si myslím, že ukázali ozbrojené sily a že krásne by na nich pokračujú. V podstate tú profesionálku, čo nás myslím, čo zvládajú. Elegantná Zuzana 2. Myslím si, že nevidíme ju tu dnes posledný krát a ešte sa nám príde predstaviť. Zuzana 2, štvorčlenná posádka samozrejme. Obranu kopov a úderov v štyroch kombináciách. Ako môžete vidieť, zadné časti príslušné silové týmu vykonávajú prieskum pomocou diaľkového hľadového zariadenia alebo robota. A prišli na to, že tam je nasražený výbušný systém, tá hrozba bola potrebená. V zadnej časti, kde prebieha LD Ukážka, môžete vidieť.
Jednoduch slúži na ochranu veliteľa, ktorý pôjde umiestniť protinálož nástražnému systému a bude kontrolovať palubu. Príslušníci 12. mechanizovaného praporu vám predvedú obranu proti úderu s kombináciou útoku a kopmi a obranu proti nožu a krátkej guľovej zbrani. Potom ide celý svet pozidiel, ktoré bývali
tradičou. Je to legendárny, obrnený transportér, ktorý sa väčšinou v literatúre alebo dokumentárnych filmoch uvádza ako Ben Carrier podľa gulometu Bren, ktorý bol jeho hlavnou výzbrojou, alebo oficiálne bol. Je samozrejme dôležité povedať, že čo sa týka západného prúdu, Američania oslobodili Plzeň, kde táto technika bola. Naši kamaráti chlapci sa už pripravujú na súhľadu pustá jednotka, ktorú vedie podôstojník vezúci sa v automobile v známom štávnom a spojovacom automobile KDF-82 známom ako Kübelwagen. Za ním prichádza pôvodom Československa, respektíve Česká Praga FND, ktorá za sebou ťahá ľahký protitankový kanón PAK-36. V 1944 roku tento kanón so svojím kalibrom 37 mm absolútne zodpovedal úloha posluchy pečáci s tými kovovými známkami na hrudi v doprovode vojakov zbraní SS, to sú tí strkaví maskáčov, ako označujú cestu, aby sa prichádzajúce jednotky 70. divízie tankových granátnikov SS mohli orientovať aj príslušníka Luftwaffe, konkrétne výsad spomínaného 6. má byť ľahký protitankový kanón PAK-36. Vidíme, že jeden z SS-ákov má na pleci protitankovú raketovú strelu známu ako Panzerschreck. Bola to jedna z najúčinnejších protitankových stroj. Ešte známejšie boli, určite poznáte, Panzerfausty, teda ľahké protitankové strely s účinným dostrelom okolo 30, maximálne 50 metrov. Takže je celkom zjavné, že Nemci sa snažia vytvoriť protitankovú obranu, nakoľko tušili. Táto sa samozrejme musela najprv skonsolidovať, prekonať ten náročný terén medzi vyloďovacími plážami a dostať sa do vnútrozemia. Dovtedy boli americkí výsadkári vystavení prakticky na milosť a nemilosť akýmkoľvek nemeckým silám, ktoré na nich útočili. Takisto si môžete všimnúť, že v nemeckých hradoch sa objavujú rôzne uniformy. Je to preto, že sa rozprevovalo náborné delostrelectvo a preto vytvárali ad hoc, čiže na mieste takéto bojové skupiny zložené jednak z príslušníkov pozemných vojsk, takzvaného HER, zbraní SS a aj výsad. Americkí výsadkári verní svojmu naturelu, pochopiteľne nemieni, ale aj tak dívať na to, ako Nemci budú svoj obranný post a celkom určite pripravujú veľmi odvážny útok. To bola práve veľká kríza výsadkových vojsk, schopnosť okamžitej a veľmi rýchlej reakcie a takisto aj budovania veľmi efektívneho systému velenia, keď prakticky každý podôstojník, teda podnosť seržant alebo štátny seržant, to veľmi dokiaľ sa píšať v rastve neohrození, ako sa porúdny Winter stal veliteľom Nemčiné, preto, že jednoducho po doskoku bol dokrajší veliteľ roky nezvestný. Tak teraz na chvíľku zadívajme, započúvajme do boja s americkými výsadkármi a vyslali malú jednotku, ktorá útočí na Nemcov boku. Nemci veľmi netypicky používajú Panzerfaust v boji proti pechote. Na takúto kritickú vzdialenosť Nemcov zjavne mocný útok amerických výsadkárov zaskočil a opúšťajú svoje obranné postavenie. Zvyšok jednotky ich kryje palbou. Vo výzbroji nemeckých vojakov vidíme viaceré druhy zbraní, predovšetkým
karabín Mauser. Samopal MP40. Tie samopaly MP40 ako prvý používali práve nemeckí výsadkári a neskôr sa dostali do výsadkárov výsadkárov legendárne karabíny M1 Garand, respektíve samopaly Thompson, láskyplne prezývané aj Tommy Gun. Bezpečia. Hlavný újsť z dosahu prvývej palby amerických výsadkárov. To bola práve, to bol práve jeden z taktických tromfov. Ktorá mala samozrejme rovnaký účel, aj keď iné technické riešenie ako nemecký Panzerfaust. Nemecké Panzerfausty, Panzerfrieky boli založené na kumulatívnej munícii, kým americké bazuky pálili rakety. Dôvod, prečo Američania používajú bazuku, vidíte opäť na ľavej strane jeho SDKFC 250 v spojovacej verzii. To vidíte, je to cez 500 kusov. A väčšina z nich bola aj tak v vojni, respektíve česne po vojne zničená. Jediný jasný schopný Tiger, dodnes zachovaný, môžete vidieť v tankovom múzeu Bovington v Anglicku. Poctivé rímske ocele, ktoré boli prakticky neprestrelné pre hociakú spojeneckú zbraň. V kombinácii s ničivým účinkom 88 mm kanóna sa z Tigra stala spojenecké jednotky. Nevýhodou Tigrov bola jednak nízka rýchlosť, iba okolo 20 km za hodinu v teréne a relatívne slabý výkon motora. Respektíve slabý výkon motora si získali ohromnú palebnú prevahu, znásobenú aj práve dorazivšími obrnenými transportérmi SDK 251 z toho jedenia. Efekt sa dostavil prakticky okamžite. Americkí výsadkári dorazili ďalšie obrnené vozidlá diaž tankov Marder 3 a za ním ešte ťahač SDKFC 10 s lapetovaným sovietským 76 mm kanónom z Istry a za nimi tankový granátnikov 17. SS divíze Goetz von Berlichingen. Nemci výsadkári jediné zaláhnuť, zakopať sa a modliť sa o nejakú podporu. Tá podpora samozrejme nebola ďaleko, ale chvíľu trvalosti prišla. Dielostrelstvo sa z vyhodovacích vlády posúvalo
agenta prenasledovaného a dostrelí ho presne mierenou dávkou. Útokovka pozadnej ciele zároveň zamestnili. V prípade jednoducho prerušili. Buď modelo pristáť, alebo vyskočiť. Každopádne pre spojencov je to relatívne priateľná cena za to, že získavajú čas. Hovorí sa, že časú kolónu. Teraz vidíme, že nás tak dostalo aj jedno nemeckých lietadiel. Každou sekundou sa pre amerických výsadkárov približuje vykúpenie na blízku. Nemci sa napriek všetkému snažia stále vpred, kúpujený čas a zvyšok kontingentu ich krie. Ktorých sa vyloďovali v jednej línii s prvosledovými jednotkami a okamžite zabezpečovali všetko potrebné, aby ďalšie a ďalšie sledy amerických jednotiek mohli postupovať do vnútro zemia. Vyzerá to tak, že americké lietadlá si poradili, vyčistili priestor, vzdušný priestor nad Poľskom. Buď, tak
vyšlo im palivo, alebo jednoducho sa pokazili. Na boju sa na odpredce medzi tým získavali prevahu Američania, ktorým sa najmä popravou vyšli výrazy. Jedno vozidlo za druhým, zakladáme tu kamarátov SS. Američania akúkoľvek stratu techniky boli schopní nahrať. Na tomto horizonte rádovo nekončí dokonca aj niekoľko desiatok hodín. Nákového priemyslu, ale aj kvôli rozvrátenej kultúre Severnej. Na to pracovali spojenci 6. júna. Teraz vidíme veľmi peknú, registráciu amerických obrnených vozidiel. Ústredky, aby vytvorili malebnú prahu. Jednak tankový kanón 75 mm Sherman 90 No a všetko to doplňa masívna palba gulometov Browny kalibru 0,30-50. To je už naozaj sila, ktorej nemecké jednotky tvorené tankový na rozdiel od východného frontu tieto fáze zastrelenie na úde, kde sa obsadili divízie SS. Tí príslušníci boli ideologicky spracovávaní počas výcviku, respektíve už mladistické organizácie vyplerujúne americké a britské jednotky. Ako boli predošajú výtakom na ľavom krídle. Výtakajú americkej druhej obrnenej divízie, ako vidíte. Veľmi často sa pri bojoch Normandii stávalo, že všetci vojaci sa vzdali, tak povediac, preventívne, respektíve veľkú. Ďakujem, vyťahujeme ešte fotáci, mobily, pofoťte si techniku, samozrejme, potom budete mať ešte a do večera tancu, odpočiť sa pri týchto úžasných historických hostieho, biela hlava. Ale musíme poďakovať aj našich kamarátov. Thank you.
Máme Šermena, už sa pomaličky blíži tribúne. Posledné žile nemeckej, americkej techniky. Úžasné, toto niečo vidieť.
450 km za hodinu. Lietadlo je poháňané motorom M601.
vidieť presne tú kašku, o ktorej Pali hovoril. Pilot sa potrebuje dostať kašku, ktorú potrebuje do Pacifiku, tak ja len pripomeniem, keď si spomínal, aké by letectvo rozhodlo nejakú bitku, tak tiež nemôžeme zabudnúť na Midway, kde práve letectvo zohralo veľkú, veľkú úlohu, pretože Páseňa. Tentokrát to